Čakáme ďalšie. Dobré ráno, zvony nám odbili 6 hodín, no a my dneska trošku z iného miesta, ako z okolia Humenného. Od pondelka začínajú jarné prázdniny tu na východe, no a my sme sa presunuli do Hrabušic, hneď v slovenskom raji. Práve s tým ideme na Tomášovský výhľad. Je to len pár kilometrov, takže aj tými to v pohode zvládne. Sme tu vlastne už tretíkrát na tomto mieste, takže plus minus máme okolie zbehané. No a pôjdeme takýmito cestičkami po lúke. Uvidíme, možno cestou späť pôjdeme po cyklochodníku, ale kvôli týmimu väčšinou vyhľadávam teda takéto miesta. A ako už môžete vidieť, srnky sú už, teda tu budú už nejaké jelenice. Už kúsok od dediny a je ich tu jedno stádo, hneď vedľa druhé stádo. Zmýšľam, že zajtra bude mať týmy asi dosť po dnešných výletoch. Pôjdeme ešte po obede. A čakajte, ja skúsim zastaviť a skúsim to aj natočiť. Dúfam, že niečo stihneme. Tak, tu sú jelenice. Pôvodne som chcel vyraziť skôr, ešte za tmy, aby som okolo toho rozvidňovania bol už na Tomášovskom výhľade, ale zabudol som si svetlo na bicykel a s mobilom si svietiť to nie je boh vie čo. A takto na jeseň pred rokom som tadiaľto ráno šiel tiež. A vlastne, tu máme trošku rozrité. A vlastne takto som išiel, ako idem teraz. A predo mnou je jeden posed, tak z diaľky som videl, teda mal som svetlo, bolo ešte tma. A z diaľky som videl, ako sa hýbe svetlo sprava doľava. A vedel som, že je tam ten posed, takže mi docvaklo, že má vidieť z diaľky nejaký poľovník, ktorý tam sedí a vlastne ukazuje mi, dáva mi o sebe vedieť, že tam je, tak samozrejme som sa otočil a musel som sa síce vrátiť, ale tak ako idem teraz, tak hneď vedľa je pekná cyklotrasa, takže akurát sme sa presunuli tam, no ale samozrejme nie je môjim cieľom nejak vyslovene plašiť poľovníkov, hlavne keď aj teda už dá o sebe vedieť. Takže je to tu frekventované miesto, čiže nejak som ani neriešil, že by som niekoho mohol rušiť, ale samozrejme poľovnícke posedy tu sú. No ale dneska teda som si dal budík na 3/4 na 6, kým sme sa ešte nachystali. Kým som Timmyho pripol, všetko pripravil, tak už máme nejakých 6:15 a slnko sa už pomaličky ukazuje.
to je hneď trnka. Zatiaľ ani neutekajú. A to sa šandy vydržia ešte. Tým si ich nakamerujem, asi nie, tým ich vidí. OK. Nestihli. Takže sme na takomto raz cesti. Národný park Slovenský raj. No a tadiaľto by sme vyšli na cyklochodník, ale pozerám, hore sú ďalšie srnky. My sa vydáme práve tadiaľto, budeme to mať trošku bližšie. A hlavne, keď idem cez dedinu, tak ide sa cez taký kúsok domov, kde sú, aspoň čo som bol, tak boli navoľno pustené psy. No a minulý rok som to takto musel obchádzať, lebo boli 4 dosť také veľké a nechcel som nič riskovať, takže tam som si ešte natiahol tú trasu. No ale teraz pôjdeme už pre istotu rovno na lúku. ďalšie srnky. No a keby sme išli tou cestou po cyklochodníku, tak vlastne tu už je dedinka a tadiaľ do kopca tu rovno
kde sme sa štverali. Čo nie je, wow, hneď pred nami vybehli. Čo nie je teda nejaký veľký problém, lebo tak či tak do kopca som šiel. Ale hlavný problém boli tie psy. A keďže viem, že tam boli minule, tak sa mi nechce skúšať, či tam budú aj teraz. Tak sme to vzali tou druhou trasou. No a sme za chvíľočku už na Tomášovskom výhľade. Tak tu sú takéto lavičky na oddych, prístrešok. Slovenský raj, 3. stupeň ochrany. Dámy a páni, Tomášovský výhľad. Skvelé na týchto skorých ranných prechádzkach je to, že väčšinou aj takéto frekventované miesta sú úplne prázdne. Takže človek si to vie tu fakt vychutnať a hlavne ešte to slnko je síce už zlatá hodinka, kedy by to tu bolo všetko ešte krajšie, ale už aj tieto pohľady stoja za to a hlavne viem si to tu v kľude aj pofotiť. Je tu kľud, ticho.
Naposledy, čo som tu takto bol skoro ráno, tiež som si urobil fotky, videa. No a po obede sme tu prišli s rodinou a to tu bolo kopu ľudí. My už sa vraciame na izbu. Za sebou budeme mať približne nejakých 12 km, čo je taký ešte limit, ktorý tým v pohode dá. Vidíte, už sme na ceste späť a stále beží ako keby nič. A tým, že je vybehaný, viem, že ho môžem kľudne nechať na izbe a on bude celý deň oddychovať. Ráno možno bude mať aj trošku svalovky. Väčšinou ideme len také kratšie trasy, respektíve ja som pešo, takže on až také šprinty nedáva. Ale práve pri takých výletoch, keď viem, že my potrebujeme odísť, tak ho chcem mať vybehaného, aby bol v kľude a ja takisto že viem, že mal pohyb a teraz jediné, čo chce aj on je v podstate si oddychnúť. Takže vychutnajte si ešte tieto krásne pohľady, počasie nám vyšlo fakt, že na jedničku. Budeme tu do útorka a určite ešte sa niekam ráno vyberieme. Poďte, poďte. Aha, dobre. Áno.
poď. Veľké mrazy, tak verím, že to bolo pekné kolzisko. Tak prichádzame do nášmu ubytovaniu. Apartmanový resort pro apartment. Prvý dom je náš, sú tam vlastne 4 apartmany, nie celý dom je len pre nás. Vzadu máme, je tam detské ihrisko, dá sa tam grilovať, je to tu fakt pekné.